Poďme sa spolu pozrieť na jednu z tých úplne najzákladnejších otázok, ako vlastne žiť dobrý život. Budeme sa pritom opierať o zdroj, ktorý na to ponúka niekoľko naozaj prekvapivých a podnetných odpovedí. Všetko to vlastne začína tou jednou otázkou, ktorú si asi každý z nás v nejakom bode položí. Prečo sme vôbec tu? Aký je zmysel celej našej existencie? Je to otázka, ktorá vie byť rovnako inšpirujúca, ako aj poriadne znepokojujúca. A hneď na začiatok prichádza prvý zvrat. Podľa tejto filozofie je táto otázka v skutočnosti postavená na úplne zlom základe. Považuje ju za hlúpu, ale nie preto, že by bola triviálna, ale preto, že nás vlastne zavedie do slepej uličky, z ktorej niet cesty von. Takže poďme sa na to pozrieť bližšie. Prečo je vlastne to hľadanie nejakého vopred daného prečo považované za takú pascu? No a tá logika za tým je vlastne celkom priamočiara. Našu existenciu sme si predsa nevybrali. Je to v podstate taká kozmická náhoda. Hľadať nejaký vonkajší, vopred určený zmysel je preto úplne márne. Viete, je to trochu ako keby ste hľadali návod na použitie pre niečo, čo vlastne vzniklo úplne bez plánu. A presne toto neustále hľadanie môže viesť k hlbokému pocitu prázdnoty. Ale práve tu prichádza ten oslobodzujúci moment, ten veľký posun v myslení. Čo ak sa namiesto otázky prečo zameriame na otázku ako? A presne tu vidíme ten kľúčový obrat. Namiesto toho, aby sme pátrali po nejakej príčine, zameriame sa na prax. Miesto otázky prečo existujem, si položíme oveľa lepšiu otázku ako môžem dobre žiť. Je to zmena, ktorá vracia moc z rúk nejakého osudu priamo do našich vlastných rúk. A toto je úprimne nesmierne oslobodzujúca myšlienka. Keď príjmeme, že nemáme žiadny predpísaný osud, zrazu akoby z nás spadlo obrovské bremeno. Nemusíme naplňať žiadne očakávania vesmíru. Sme úplne slobodní tvoriť si vlastný zmysel každý jeden deň. No a keď sme konečne slobodní, môžeme začať prijímať realitu takú, aká naozaj je. So všetkým, čo k nej patrí, s tými svetlými, ale aj tienistými stránkami. Tento pohľad ponúka naozaj zaujímavú interpretáciu samsáry. Nejde tu o nejaký kolobeh znovuzrodení, ale skôr o taký neustály tanec medzi utrpením a potešením, ktorý zažívame tu a teraz, v tomto jedinom živote. Život je jednoducho séria týchto dvoch stavov. A toto je na to úplne perfektný príklad. Jedno skrátka nemôže existovať bez druhého. Potešenie je často len úľavou od bolesti. Veď si len predstavte, radosť z jedla by nikdy nebola taká intenzívna bez toho, že sme predtým cítili hlad. Keď to takto pochopíme, pomôže nám to prijať utrpenie nie ako nejakú chybu v systéme, ale ako jeho úplne normálnu a nevyhnutnú súčasť. A tento graf nám dáva taký, povedzme, dosť triezvy pohľad na zloženie života. Väčšina nášho času, údajne až 70%, je vyplnená nejakou formou nepohodlia alebo utrpenia. Radosť tvorí len malú, asi 10% časť. Ale to najdôležitejšie je toto. Cieľom vlastne nie je nejako zúfalo maximalizovať tých 10% radosti, cieľom je rozšíriť tých 20% pokoja, ktorý sa nachádza presne medzi týmito dvoma extrémami. Čo z toho teda vyplýva? Ak život nie je len nejaké čakanie na odmenu po smrti, tak to znamená, že nebo aj peklo musia byť tu a teraz. Podľa tejto filozofie to nie sú miesta, ale stavy, ktoré si sami vytvárame v našom živote. Takže peklo a nebo nie sú nejaké miesta, kam ideme po smrti. Sú to stavy, ktoré si sami vytvárame práve teraz, v našich životoch. Nebo je jednoducho stav harmónie a láskyplných vzťahov s ľuďmi okolo nás. A peklo, to je naopak stav neustáleho konfliktu, ubližovania a negativity. A tá dobrá správa je, že máme v rukách moci vybrať, v ktorom z týchto stavov chceme žiť. Tento pohľad vychádza z celkom materialistického predpokladu. Naša myseľ, naše vedomie je jednoducho produktom mozgu. A keď telo zomrie a mozog prestane fungovať, logicky zanikne aj myseľ. Tým pádom celá myšlienka posmrtného života stráca zmysel. A tento citát, ten je naozaj silný a mení celý pohľad na smrť. Vlastne hovorí, že sa jej nemusíme báť, pretože ju nikdy reálne nezažijeme. Je to jednoducho koniec existencie, nie nejaký bolestivý zážitok. V podstate nás to oslobodzuje od strachu a dovoluje nám to naplno sa sústrediť na jedinú vec, na ktorej záleží,
na život, ktorý práve teraz žijeme. Dobre, takže ak sa zhodneme, že máme žiť dobre tu a teraz, ako presne na to? Našťastie existuje aj praktický rámec. Máme tu v podstate 4 kľúčové piliere dobrého života. Prvým je finančná nezávislosť, ktorá nám dáva dôstojnosť a slobodu. Druhým je únik pred nudou cez zmysluplné aktivity, ktoré nás bavia. Tretím je neustále vzdelávanie a sebareflexia, skrátka práca na sebe. No a štvrtým, tým úplne kľúčovým, je žiť v prítomnom okamihu. A prečo je tá prítomnosť tak strašne dôležitá? Je to vlastne jednoduché. Keď žijeme v minulosti, ktorú už nemôžeme zmeniť, vedie to k depresii. Keď sa zase neustále strachujeme o neistú budúcnosť, plodí to úzkosť. Jediný čas, kedy môžeme naozaj žiť a cítiť skutočný pokoj, je práve teraz. Pokiaľ ide o vzťahy s ostatnými, tento prístup zdôrazňuje tzv. Negatívnu formu zlatého pravidla. A to je dôležité, pretože tá klasická, pozitívna forma rob druhým to, čo chceš, aby robili tebe, môže byť problém. Pretože to, čo chceme my, nemusí byť vôbec to, čo chce ten druhý. Tá negatívna forma je oveľa bezpečnejšia a viac rešpektuje individualitu ostatných. Viete, namiesto toho neustáleho toxického porovnávania sa s ostatnými, ktoré vedie len k stresu a závisti, je tu oveľa zdravší prístup. Sústreďme sa na vlastný pokrok. Skutočné šťastie totiž pramení z toho, že sme dnes o kúsok lepší, múdrejší alebo láskavejší, ako sme boli včera. A to je súťaž, ktorú môžeme vyhrať každý jeden deň. A nakoniec, po tom všetkom, čo sa týka nášho individuálneho života, tento pohľad ponúka aj niečo väčšie, širší, kolektívny cieľ. Ak teda existuje nejaký konečný zmysel, tak je ním zabezpečenie biologickej trvalosti, teda pokračovania života ako takého. Skúsme si našu existenciu zasadiť do naozaj obrovského kontextu. Sme súčasťou príbehu evolúcie, ktorý trvá neuveriteľných 36,7 miliardy rokov. Sme len maličkou, ale dôležitou súčasťou tohto neskutočne dlhého reťazca života. Toto vedomie nás spája s niečím oveľa väčším, než sme my sami. A to nás privádza k poslednej veľkej myšlienke. Tá pôvodná a osobná otázka, ako môžem dobre žiť, sa zrazu prirodzene rozšíruje na niečo oveľa väčšie. Ako môžeme pomôcť životu ako celku prežiť a prosperovať? Je to otázka, ktorá presahuje naše individuálne šťastie a dáva nám zmysel v podobe zodpovednosti a nádeje pre budúcnosť všetkého živého.